A toto je stredisko Košarovce. Zlovovanie zubačíka pre VN Domaša. Inžinier Makara s pracovníkmi pani Makarová a Jožko Lukáč. A na všetko dohliada inžinier Geci, oblastný ichtiolog. A hospodár Juraj Hricko. A za kamerou hospodár VN Domaša Hricko Juraj. A môj priateľ a spolupracovník Bono. Paňko, že by ste vedeli, ktorý to je Bono. Bono to je ten, co takedy pre sused som predával bony. No, áno, Jožko, teraz hovorím. Žiadne toto. No. Hej. Zubačík je v priebere koľko, pán inžinier? 13. Ukazuje sa zatiaľ, že okolo 13, ale 13. bude viac. Aj viac centimetrov. 20 kusov zberáme a robíme kľudne. Potom nakoniec sa urobí zbedný priemer. Áno, Budú naložené. tak toto je, dá sa povedať, dobrý chov. Takže treba pokračovať ďalej. Áno. Áno. Práca ide od ruky, len neviem, či netrebalo trocha nejakého vína tam na preplachnutie žiabier. Lepšie by sa šmykali po šľape. No ale je pracovná doba, táto nemôžeme, až potom. Áno. Lebo bude auto v brzotine celý čas. Ale to... Čo? To potom nakoniec počítame na tej divie. Ale možno, že nebude. Vieme, teraz naložíme na kila. Vieš, teraz sa naloží na kila. Teraz začína váženie zubačíka, nakladá sa to na váhu, kde je pod kontrolou inžiniera Gecia, oblastného ichtiologa. Len čím skôr manipulujeme s tým zubačíkom. Áno. Dobre. Jožko, pracuj. To voda nič, to my sme... Pracuj. Dobre, len nakladám lidi. Hej, dobre, čau. Ahoj. Áno. Jozef! Jozef! Ľud. Áno. Auto Slovenského rybárskeho zväzu, stredisko Košarovce. Po nakladke je pripravený na naloženie do člnov zubačíka. Ktorý Domáša. Tu je náš Sabinov garant rady pri zarybňovaní. Bono, ukáž do podberáku. Áno, to je zubačík. Pre VN Domaša. Stredisko Košarovce. Zarybňuje Bono Paňko, Robert, rybárska stráž VN Domaša, ktorý sa chechta. A to je Pišta Ochotnický, garant rady, dohliada na to. A tiež sa uspieva, lebo okuliare má jak mafián. Načerpáva sa nová čerstvá voda, prekysličená a bude potom čln pristavený k vozidlu, kde Jožko Lukáč, chovateľ zo strediska Košarovce, bude nakladať zubačíka. Zatiaľ, pokiaľ sme boli na vode so zubačom, tak sa zarybilo karásom striebristým do VN Domaša.
ti dám do zóna. Nie, to je moje, to je tu. Počúvaj, Jozef. Tak se podaj tam. To je ako vyvája. Pán tajomník, otočíme sa tu. Ja ani neviem na to. Buďte kľudní. Aby vám nespadol požiar. Nespadne. Poďme, Jožko, nerozkladaj. Buďte vodácky. No vidíš. Neznám doteraz točí rodu. Lovíme teraz. Tu, kde si hľadám Gabia Zajtka, nenormálneho rybolovca. Prekoď to. Tak to iba také blízko, no. Keby si zle tých 12 km mali chrániť. Tajomník Emosoro zo Trebišov sa teší, že to sa zarybňuje v takému zybláčku. Nikto nás nepredstaví, ja neviem, že je tajomník. Moment. Katastrofa. Jakže ty nevieš, Staňo? Za tými... Z povodia ho poznám.